Súdy by mali rozhodovať na základe verejnej mienky. Zdravím všetkých. Ak ste pretočili oči rovnako ako ja, tak to sa vám ani nedivím, pretože tento úžasný, fantastický výrok padá na hlavu jedného z najväčších a najlepších právnikov strany Sloboda a Solidarita, Alojza Baránika pán bývalý poslanec, čo teda kvitujem voličom SAS, že ho už neprekruškovali konečne do Národnej rady Slovenskej republiky, no tak tento výrok pána bývalého poslanca Alojza Baránika zdvíha zo stoličky naozaj, naozaj veľa, veľa sudcov. Pretože skúsme si uvedomiť základnú vec – na čo sa vôbec policajti namáhajú vytvárať nejaký spis, na čo tento spis kontrolujú prokurátori, ak stačí verejná mienka. A mimochodom, tá verejná mienka, kto ju vytvára? Respektíve, kto ju vytváral doteraz? No, lebo dnes je situácia trošičku iná. Kým v minulosti, a ja to teraz narážam na to minulé video, čo sme si hovorili, ste mali tlač dennú fyzicky v rukách, dnes na to stačia internety. V úvodzovkách. Ono totižto vďaka sociálnym sieťam už môžu byť šírené myšlienky kohokoľvek. No v prípade ale aj Zabaranika to platí naozaj, že kohokoľvek. Ono totižto viete, k tomu, aby ste natočili video stačí dnes už telefón, nejaký ten lepší mikrofón, možno stojan, po prípade žehliaca doska, lebo tam si ten telefón viete aj oprieť. Ale úžasná vec k tomu treba a to je motivácia. A keď som si tak pozerala ten rozhovor, ktorý poskytol pán doktor Zoroslav Kolár z Tartitapu, tak myslím si, že pán Zoroslav Kolár tú motiváciu má. Ja tu nebudem súdiť pána Zoroslava Kolára, ja ho nepoznám. Vytáčam ale do červenej, že je to opätovne ďalší z ľudí, ktorý bol 16 mesiacov vo väzbe. To, že Slovenská republika sa stala počas Matovičovo-Hegerovsko-Kolíkovsko-Sulíkovsko-Remišovskej chunty policajným štátom, už dnes je faktom. Zatiaľ teda, čo ja viem, tak vedie v týchto mesiacoch advokát Martin Rybár, ale dovoliť si zavrieť niekoho do väzby na 16 mesiacov a 18 mesiacov a nakoniec sa ten človek prizná, ako sám povedal, takticky k uplatku 40 tisíc, no tak ďakujem pekne. Ale problém je v tom, že my sme roky žili v eufórii toho, čo nám povedali novinári. Jednoducho, novinári šírili klebety. Šírili ich nielen o, o politikoch, ale šírili ich aj o vplyvných ľuďoch. Kto ale povedal, že je Zoroslav Kolár vplyvný človek? Kto nám roky tvrdil, že Zoroslav Kolár je na čele konkurznej mafie, že by média, a kto im to podsúval, že by Daniel Lipšic? No, viete, myslím si osobne, že ak by Ivan Ševčík ako vyšetrovateľ, lebo Lučanský a aj Mičieta boli operatívci, ak by Ivan Ševčík dával do, dokopy takýto nejaký zoznam, tak ten by verejnosti určite, na verejnosť teda neunikol. Viete, problém s Danielom Lipšicom bol vždy ten, že on je podpriemerný právnik. Áno, všetci ste dobre počuli, je podpriemerný. Také tie jeho právne konštrukcie, ktoré on dáva, to je niečo neuveriteľné. A viete, prečo si myslím, že je podpriemerný? Pretože sa nedokázal na tú pozíciu, na ktorej je dostať inak, ako tým, že si ochočil novinárov. Naozaj mi chcete povedať všetci, že v tomto štáte, v Slovenskej republike neexistuje, že by sa nenašiel žiaden dlhoročný prokurátor, požívajúci všeobecnú úctu medzi svojimi kolegami, ktorý by bol vhodnejší na post špeciálneho prokurátora. To fakt sme sa museli tak unížiť, že sme na čelo veľmi špeciálnej prokuratúry teda úradu špeciálnej prokuratúry, dali veľmi špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica s krvavými pneumatikami? Tu nejde o to, že Daniel Lipšic spáchal nedbanlivostný trestný čin. To sa naozaj môže stať každému. Tu ide o to, že nikomu nevadilo, že Daniel Lipšic v podmienke získal post špeciálneho prokurátora, ale každému vadí obvinený Tibor Gašpar. Pardon, Tibor Gašpar je už obžalovaný. Ešte raz, ešte raz. Každý je nevinný, pokým súd nerozhodne o opaku. Nie médiá, ale súdy. Takže, vážený pán Alois Baránik, mali ste pravdu v tom, že verejnú mienku vytvára, teda, že súdy majú rozhodovať na základe verejnej mienky. Len ste zabudli na to, že ľudstvo dosahuje určitý pokrok. A jeden z tých pokrokov sú aj sociálne siete. Kamery, čítačky, skrátka niečo, s čím ste vy, keď ste to vyhlasovali, nepočítali. Takže áno, každý a ktokoľvek sa môže vyjadrovať. Pretože ja osobne som presvedčená, že demokratický štát unesie aj hlúpy názor. Až na to, že názory pána Zoroslava Kolára mi hlúpe nepripadajú. A to, čo sa udialo alebo neudialo v jeho spise, si ja osobne pôjdem 18. a 19. decembra na to pojednávanie súdne vychutnať, pretože to je verejné a som veľmi zvedavá, koľkých novinárov tam uvidím, čo tam budem počuť a následne, čo o tom budem z týchto novinárov čítať. Majte sa pekne.